Šimon, ja to nechápem. Ja ani neviem, že som niečo pil. To je v pohode, ja som to toľkokrát zažil. Ale ja nie. Zobudiť sa v posteli s dvomi chlapmi. No, a predstav si, že sa zobudíš vedľa sexy baby a nevieš, ako sa volá. Už asi nič nepamätám. Urazil som niekoho? Nie, nie, bol si fajn, bol si milý. Emotívny, trochu si tancoval. Tancoval som. Hej. A potom si nám utiekol na ulicu. Pre Božie milosrdenstvo, tak to dúfam, že ma nevideli farníci, taká hamba. Nie, s Julom sme ti kryli chrbát. Ďakujem. Sorry, prepač. Sony, toto musím, sorry. Sony? Kedy? A fakt musím. Tak, už sa to nesie. Tiam, ta, da, da. Prosím, ruky. Počkaj, vydrž. Raz tá vôňa. Ale no tak. To je všetko pre mňa. Samozrejme, raňajky šampiónov. Ty musíš po opici zjesť niečo mastné. Ty nemáš opicu, ty máš gorilu, kamoš. Nie je mi dobre, nie. Si normálny, tak čo? Kečup, alebo tu máme horčičku, skvelý ročník, čo? Alebo majonézu, donesiem. Všetky tri veci naraz. Víš, aké to je? Júlo. Čo je? Ty sa musíš najesť. Tebe je preto zle. Ver mi, Júlo mal už v živote toľko opíc, že môže otvárať pavilón. No tak, jedz. Počuj, Júlo. No? Musím ísť na nejaké blbé sympozium do Prešova. Sonia zase niečo prezentuje. Ty super, idem s tebou. No, nie, nejdeš. Prečo? Tak musíš zostať tu na oddelení. Ale... Ako zástupca. Počkaj! Ale to mení situáciu. Oj, kapitán Boban pripravený na všetko. No, dobre, počúvaj, žiadne hlúposti. Ale ako keby si ma nepoznal, kováč. Všetko bude klapať ako hodinky. Dobre, keby bol problém, tak mi píš správu, nevolaj mi. Budem mať vypnúť. Ale prosím ťa, dobre, už sa neboj. Ty len pekne sympóziuj a pozvi baranicu na obed. No, dobre, čo nie. Dobre, chlapci, tak idem. No, drž sa. Dobre? Čaute. Nazdar. Vidíme sa. No tak čo? Horčica, kečup, čo je? Musíš niečo. Ale ja viem, na čo som zabudol. Slaninku. Idem ti opražiť. Nie. Oh.